vážené dámy, vážení páni, milí naši mladí priatelia. Už ďalšiu výstavu v tomto roku otvárame v krásnych priestoroch na Trebišovského kaštieľa, v našej galérii. A som veľmi rada, že je to práve výstava také našej, že také našej vzácnej rodáčky, Trebišovčanky, Heni Kováčovej, ktorá už vyše 15 rokov žije mimo Trebišova, žije, tvorí a pôsobí v slovenskom grobe, v chorvátskom grobe, v slovenskom grobe. Takže sme radi, že po dvoch rokoch komunikácie sa nám podarilo nájsť čas a priestor zorganizovať krásnu výstavu krásnych diel Heni Kováčovej, rodenej Kolozváriovej. Ak mi dovolíte, rada by som vám predstavila v krátkosti našu autorku. Heňa Kováčová je Trebišovčanka. U dámy sa sice nepatrí povedať, kedy sa narodila, ale myslím si, že u Heni možno povedať krásna mladá dáma, 80-ka ročník, takže zrelý vek ženy, presne v zrelom veku. Absolvovala štúdium na Prešovskej univerzite fakulte humanitných a prírodných vied v odbore výtvarná výchova a umenie. Po štúdiu sa venovala prevažne lirickej abstrakcii. Od krás expresívnych pocitov a neobmedzenej slobode, ktorú táto malba ponúka, sa posunula k emocionálnemu vyjadrovaniu prostredníctvom figúry, ktorú už niekoľko rokov umiestňuje do abstraktného prostredia. Zvedavo hľadá romantizmus v srdci človeka. Tváre, otočené do hĺbky obrazu, bádajúce v sfére vlastných pocitov, duša človeka ako vesmír, nekonečne sa plniaci prachom z reality, čistený slzami a výkami samoty. Autor sú blízke témy človeka v surrealistickom priestore, mystickosť, symbolizmus, príroda, fantázia, spomienky a snové videnia. Inšpiráciu hľadá vo vlastnej fantázii, prírode, fotografii, surrealizme a abstraktnom realizme. Zaoberá sa aj otázkou portrétu v súčasnom umení. Portrét ako tradičné zachytenie ľudskej tváre i odkaz do budúcnosti. Na začiatku som povedal, že Heňa Kováčová, Heňa Kováčová žije a tvorí v slovenskom grobe. Takže som veľmi rada, že sme sa tu stretli v takom veľkom počte, a že všetci priatelia, známi, spolužiaci, priatelia rodiny, že ste ju prišli podporiť. A som veľmi rada, že aj napriek pracovnému rokovaniu, lebo dnes bol veľmi ťažký pracovný deň, som veľmi rada, že na našu vernisáž prijal pozvanie a že dobehol, doslova dobehol zo zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja, primátor mesta Trebišov pán Marek Čižmár. Pán primátor, srdečne vítam. Využijeme prítomnosť tohto záznamosti a poprosím ťa, pán primátor, o pár slov. Vôbec nebol toho budistená, teraz sme pána primátora povedali, ale on je skúsený rečník, takže nech sa páči, pán primátor. Tak ešte raz dobrý deň, ďakujem za poslanie aj za neplánované uvedenie. Pre mňa ako osobu, ktorá je sveda, som sa Trebišov, zároveň aj primátora mesta je stále príjemné privítať na pôde alebo predstaviť na pôde mesta tvorbu, činnosť alebo výsledky práce niekoho, kto je spätý s týmto krajom. Napriek všetkým negatívnym informáciám, ktoré sa s mestom Trebišov viažu v poslednom období, budem rád, ak ľudia si budú hľadať cestu skôr k dobrým informáciám, k dobrým veciam, krásnemu umeniu a hlavne, aby stále na to dali pocit patriotizmu a hrdosti, tak ako to je v prípade tejto osoby, podobom si povedať, že majsterky Heni Kováčovej, rodiny Kolozváriovej. Keďže Kolozvári je meno, ktoré je späté s týmto mestom cez umenie, mňa teší, že generačné pokračovanie existuje, respektíve funguje a verím, že takto profil a predstavenie tvorby bude na prospech nás všetkých, pretože v každom jednom z týchto obrazov je postava človeka alebo nejaký symbol, ktorý znásobňuje, ale pre nás je to v prvom rade nejaké umelečno, krásno a hlavne estetično, ktoré by sme mali v sebe budovať každý deň. Takže ja za seba, predpokladám aj za vôzom,
krásny deň, krásny umelecký zážitok a teším sa z každého takéhoto podujatia, aj preto si dovolím vyzdvihnúť nielen tvorbu majsterky, pani Kováčovej, ale aj prácu, ktorú vykonávam v celom kultúrnom centrum na čele s pani riaditeľkou a všetkými zamestnancami, pretože tou bohatosťou, rozmanitosťou a rôznorodosťou nám pripravujú toľko zážitkov, že sa s ním môžeme nasytiť a prenášať ich do svojich domov. Takže ďakujem pekne, pani Kováčová aj pani riaditeľka. Ďakujem za pozornosť. Aj to nebolo pripravené. Do čela. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor, za krásne slova. Myslím si, že všetkých nás poteší pri takýchto vzácnych podujatiach práve účasť pána primátora a práve to, že príjme naše pozvanie. Takže som veľmi rada. A práve s pani Kováčovou sa rozprávali, že asi ste nestihli skončiť zastupiteľstvo, ale stihol si, pán primátor, všetká čestí. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi rada som, pán primátor to už naznačil, že rodina Kolozsvári v Trebišove je veľmi známa, hlavne v umeleckých kruhoch. A ja som osobitne a niekoľkonásobne rada aj tomu, že pán Kolozsvári s manželkou pracovali aj na regionálnom osvetovom stredisku, ktoré je vlastne už v tomto období súčasťou Múzea a kultúrneho centra Južného zemplina v Trebišove, takže môžeme to brať tak, že takým pokračovateľom vašej práce v múzeu je teraz táto výstava vašej dcery, takže ďakujeme veľmi pekne. Umenie je tvorenie, pochádzajúce z ľudských rúk, z ľudského srdca, z ľudského umu a to tvorenie sa potom pretvára pre nás, pre prijímateľov v podobe rôznych žánrov. No a ako to zvykne obvykle na našich vernisážach byť, je to nielen tvorba maliarská, tvorba výtvarnícka, ale stále sa snažíme tieto naše vernisáže, tieto príjemné spoločenské stretnutia obohatiť aj o takéto krásne umelecké vystúpenia a to už je ten žáner hudobný alebo žáner spevu. A za to veľmi pekne ďakujeme žiakom a učiteľom Základnej umeleckej školy v Trebišove. Pani Brežinská je dnes tou šéfkou, v úvodzovkách šéfkou, dramaturgičkou dnešného programu a majú krásne akordeóny za krásne peniaze, takže sme veľmi radi, že ich tu prišli prezentovať. A tešíme sa, pani učiteľka, tešíme sa, že ozaj vaša práca a vaša činnosť reprezentuje nielen mesto Trebišov, nielen Košický samosprávny kraj, ale ozaj celé Slovensko. Takže málo mladých aj zahraničí samozrejme. Pochválim žiakov. Takže chválime žiakov. Henia, neodpočujeme od vás, od vašej osobnosti, dnes ste vyhlásili to, ale aj títo ľudia si zaslúžia obdiv, pretože dnes málo mladých ľudí v takomto veku sa venuje takému krásnemu umeniu, ako je napríklad aj na hra na akordeón a spev. V tejto chvíli mi dovolte, dámy a páni, aby som už úplne neodbočila, takže budem veľmi rada, keď sa nám prihovorí tá hlavná hrdinka dnešného nášho pondelkového či útorkového stretnejšieho podvečera. Čiže nevieme, ako bežia tie pracovné dni, aký je ten pracovný kalendár. Takže teraz, nech sa páči, prosím o slovo Heni Kováčovú, radi to Kolozsváriho, nech sa páči. Neviem, či mikrofón ide, či musíme, ale tvárime sa, že tvárime sa, že dobre, boli. Ďakujem za slovo, tak všetko dôležité to už v podstate bolo povedané. Ja, čo ma naplňa myšlienkami je, že si spomínam na to, ako by to bolo včera, keď som tu vystavovala priestorom múzea prvýkrát. Vtedy to bolo rok 2005, mala som absolventskú výstavu, na ktorej som sa venovala hlavne abstraktnej maľbe. A odtedy je to už 13 rokov pomaly. Za tú dobu som vystavovala v Žiline, Senci, Púkove, Bratislave, Prahe, ale teším sa, že som mohla znova prísť a vrátiť sa do svojho rodného mesta, do Trebišova. Na výstave nájdete obraz z roku 2009, pár abstraktných obrazov, ale hlavne moju figurálnu tvorbu. Táto figurálna maľba sa spája s abstrakciou, ktorej sa stále venujem a určitým surrealistickým prostredím. Mnohé z obrazov už sú v súkromných zbierkach, ale teším sa, že na tejto výstave vám môžem prezentovať celú moju súčasnú tvorbu. Chcela by som poďakovať vedeniu múzea, že som mohla zorganizovať túto výstavu. Ďakujem za podporu rodine,
priateľom a teším sa, že ste všetci prišli v takom počte. Je to pre mňa veľká česť a naozaj sa mám z toho veľkú radosť. Výstava sa volá Malované príbehy. Verím, že v týchto mojich dielach si nájdete svoje vlastné príbehy, že sa skutočníte s týmito obrazmi. Zároveň by som vás chcela pozvať aj na občerstvenie a ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne, to je opäť dôkaz toho, že vidno, že to je učiteľka vyštudovaná, že nielen kresne, ale krásne rozpráva. Takže ďakujem pekne a teraz bolo dosť rozprávania, teraz by sme sa radi započúvali do krásnych tónov a do krásnych piesní našich milých a veľkých učiteľov. Takže teraz nás trošku prerušte, nech sa páči. Aj zábavu, to je. Chcel bez ľudia, odsa si zaskývame.